Valaská škola mravu stodola? Čo to vlastne znamená? Na prvý pohľad to znie, povedzme, dosť netradične, ale poďme sa na to pozrieť bližšie. Predstavme si, že držíme v rukách knihu z roku 1755 a jej názov je presne takýto. Je to vlastne taký, povedal by som, prekvapivo hlboký sprievodca dobrými mravmi, ktorý je symbolicky ukrytý kde inde ako v jednoduchej pastierskej stodole. A tu sa hneď natíska otázka však, prečo by preboha niekto v 18. storočí písal knihu o morálnej filozofii a nazval ju školou pre pastierov? Aký to má zmysel? Čo sa za týmto zvláštnym nápadom vlastne skrýva? No, odpoveď je, ako to už býva, celkom fascinujúca a všetko to súvisí s tým, kto bol autor a za akých, povedal by som naozaj prekvapivých okolností toto dielo vôbec vzniklo. A autor nám vlastne dáva takú malú, ale kľúčovú nápovedu hneď v podtitule. Pozrime sa na to. Pri ovciach psaná. Len si to predstavme. Tieto dve slová okamžite vykreslia celú atmosféru a odhalia to, povedzme, dosť neobyčajné miesto, kde táto kniha vznikala. Takže tu je ten príbeh. Písal sa rok 1755 a túto knihu napísal chorý františkánsky mních. A kde? No, práve sa zotavoval na Salaši. Takže žiadna veľkolepá knižnica, žiadne tiché študovne, okolo seba mal len pastierskú kolebu, ovce a prírodu. Je to, ako by nám chcel odkázať, že tá pravá múdrosť sa nenachádza v hluku a chaose miest, ale skôr v pokoji a v jednoduchosti. Dobre, takže máme mnícha na Salaši, ktorý píše o morálke. Ale čo je vlastne jadrom tejto jeho, povedzme, pastierskej filozofie? No, autor prichádza z nás aj skvelou metaforou. Celú tú myšlienku prirovnáva k pevnosti. Pevnosti, ktorá má za úlohu chrániť to najcennejšie, čo máme. Hneď pre dohovore nám autor definuje ten úplne kľúčový pojem. Dobrý mrav je ústavičná žiadosť dobre žiť. Všimnime si to, nehovorí o nejakom zozname pravidiel, čo smieme a čo nesmieme, hovorí o ústavičnej žiadosti, o neustálej vnútornej túžbe konať správne a táto túžba sa potom posilňuje našimi každodennými zvykmi. A teraz sa vráťme k tej pevnosti. Táto analógia je fakt geniálna. Skúsme si to predstaviť. Máme pevnosť a tá má dva múry. Ten prvý, vonkajší múr, to sú dobré mravy. To je to, čo je vidieť navonok. Ako sa správame k ostatným. Ale za ním je ešte druhý, vnútorný a oveľa pevnejší múr. A to sú cnosti. Naše vnútorné silné stránky. Tie možno ani nikto nevidí, ale sú tam. A teraz tá hlavná otázka, čo tieto dva múry vlastne chránia? No, chránia ten najväčší poklad, ktorý sa nachádza v samom strede pevnosti. Boží zákon. Logicky z toho vyplýva, že ak sa zrúti vonkajší múr mravov a po ňom aj ten vnútorný múr cností, Boží zákon zostane úplne bez ochrany, zraniteľný. Je to naozaj silná metafora, všakže. Dobre, po tejto filozofickej metafore sa teraz poďme pozrieť na niečo, čo je až prekvapivo moderné, na analýzu rôznych prístupov k životu a k tomu, ako sa ľudia správajú v spoločnosti. Autor totiž nejde cestou jednoduchých príkazov a zákazov. To by bolo príliš jednoduché. Namiesto toho nám predstavuje taký sofistikovaný rámec, ako pochopiť, prečo ľudia robia to, čo robia. Hovorí o troch typoch polície. A pozor, tu nejde o políciu, ako ju poznáme dnes. V dobovom jazyku to slovo označovalo skôr, no povedme 3 rôzne spôsoby alebo rámce spoločenského správania. A tuto máme pekne rozdelené. Autor teda rozlišuje 3 takéto cesty. Prvá je tá kresťanská polícia, jej najvyšším cieľom je Božia sláva. Potom je tu polícia mestská, ktorej ide hlavne o udržanie pokoja a poriadku v spoločnosti. A nakoniec je tu polícia svetská a jej cieľ, no v podstate len honba za osobnou márnivosťou a slávou. Ako vidno, každá z nich má úplne, ale úplne inú motiváciu a smerovanie. Tak, teórie bolo dosť. Čo takto nejaká prax? Poďme sa ponoriť priamo do tej valašskej školy a pozrieť sa na pár konkrétnych rád pre každodenný život, ktoré nám títo pastierskí učitelia ponúkajú. Celá kniha je vlastne plná desiatok takýchto praktických lekcií a autor ich volá veľmi pekne nóty, ako keby to boli také krátke piesne alebo melódie pre dobrý život. Tak poďme si zo pár z nich vypočuť. Začneme napríklad nótou číslo 10. Drž sa čistotne podľa tvojho stavu. Aké jednoduché a pritom úplne načasové však? Rada o dôležitosti osobnej hygieny a celkového vzhľadu. Autor k tomu ešte dodáva, že práve čistota je dôležitá a chceme, aby si nás ostatní vážili.
Dobre, poďme ďalej. Nota číslo 22. Vysmievať žiadného nesluší. Teda nikomu sa nepatrí vysmievať. A autor tu jasne varuje pred zosmiešňovaním iných, pretože hovorí, že bláznovstvo sa prejavuje práve cez smiech, ktorý nepozná mieru. Zaujímavá myšlienka. A do tretice všetko dobré. Pozrime sa na notu s číslom 35. Víno v skromnosti slúži k čerstvosti. No jasné, klasická večná múdrosť o dôležitosti striedmosti. A autor to dokonca pekne rozmienia na drobné. Hovorí, že prvý pohár vína je pre zdravie, druhý pre veselosť, ale pozor, tretí už vedie k opilstvu. A ten štvrtý, ten je vraj cestou k úplnému bláznovstvu. Keby sme mali celé toto dielo, celú túto valaskú školu zhrnúť do jedinej vety, bol by to asi tento citát, ktorý sa objavuje už v predhovore. Viac môžu pekné mravy, než v rukách sila. Inak povedané, dobré správanie, úcta a rešpekt majú v konečnom dôsledku oveľa väčšiu moc ako nejaká hrubá sila. A tým sa vlastne vraciame na úplný začiatok. K našej pôvodnej otázke. Čo si z toho všetkého môžeme vziať dnes, v našom super rýchlom a zložitom svete? Čo nás môže naučiť nejaká jednoduchá pastierská škola z 18. storočia? No možno je to práve táto myšlienka, že tá skutočná sila a stabilita nespočíva vo vymýšľaní stále zložitejších riešení, ale v návrate k jednoduchým, no pevným základom. K tým pomyselným múrom dobrých mravov.